Dobrý deň, takže ja vás vítam pri ďalšom videu. Dnes si rozbalíme jeden z najočakávanejších telefónov roka 2014 a nie je ním nikto iný ako iPhone 6. Konkrétne ja som si zakúpil iPhone 6 16 GB verziu striebornej farby. Obsahom balenia je ako v každom Apple balení, sú to Apple sluchátka, USB kábel s 8-pinovým Lightning konektorom a nabíjačka. Taktiež tam nájdeme aj dokumenty a nálepky. Takže sa môžeme pustiť do samotného rozbaľovania. Pomaly a opatrne, aby sme nepoškodili telefón. Takže fóliu už máme dole. Otvoríme si samotný telefón. A je to tu. Nový iPhone 6. Ako prvé si môžeme všimnúť trošku vypuklý fotoaparát. Na ľavej strane nájdeme tlačítka na reguláciu hlasitosti, taktiež aj tlačítko Silent. Na pravej strane, trošku netradične, nájdeme zamykacie tlačítko. Ako sme boli zvyknutí pri starších modeloch, toto zamykacie tlačítko bolo na vrchu, ale keďže iPhone 6 je väčší, konkrétne 4,7 palcový displej, tak toto tlačítko bolo rozumne umiestnené na pravú stranu. Na spodnej strane máme 3,5 mm konektor, Lightning konektor, reproduktor a mikrofón. Obsahom balenia sú, ako som už spomínal, dokumenty, taktiež aj ihla, Apple nálepky, sluchátka EarPods s ovládačom a mikrofónom, nabíjačka s USB koncovkou a samotný Lightning kábel. Takže to by bolo z dnešného videopohľadu asi všetko. Ďakujem vám za pozornosť. V prípade, ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite zanechať like a koment. A skúste sa vyjadriť, či by som mal natočiť aj ďalšie video s podrobným videopohľadom. Ďakujem za pozornosť.